V základnej škole na Komenského ulici v Starej Turej sa 6. a 7. februára konal zápis budúcich prvákov. Je vedený formou vlastne aktuálnou a týka sa to hlavne aktuálnej témy, a to je zimy, a hlavne zameraný je na rozvoj matematickej schopnosti a komunikačnej schopnosti, aby deti ukázali, čo je v nich, čo vedia. Pri posudzovaní školskej zrelosti predškolákov pomáhal učiteľkám špeciálny pedagóg a školský psychológ. Školská zrelosť je to vlastne dosiahnutie takého stupňa vývinu dieťaťa, kedy je schopné osvojiť si školské vedomosti, zručnosti. Také základné kritéria školskej zrelosti je vek. Detičky musia do 31.8. dovršiť vek 6 rokov. Ďalej je to telesná zrelosť, tu nám posudzuje lekár. Emocionálnu a sociálnu zrelosť tu posudzuje psychológ. A takisto aj psychickú zrelosť. A pod psychickou zrelosťou rozumieme vnímanie, pamäť, pozornosť, úroveň grafomotoriky, pracovnú vytrvalosť. Ako špeciálny pedagóg školský pracujem s deťmi, čo majú špecifické vývinové poruchy učenia, čiže poruchy čítania, písania, poruchy pravopisu a poruchy pri počítaní. Je to individuálny prístup, je to vlastne reedukácia týchto poruch, čiže zmiernenie pri vyučovacom procese. Pribúda detí s takýmito problémami? Dalo by sa povedať, že percento sa zvyšuje. Možno snáď v minulosti nebolo tak diagnostikované. Tieto deti vlastne mali možno horšie známky a tým sa nepozeralo na to, že inteligencia tam je zachovaná, ale je tam vlastne porucha. Čo základná škola v Starej Turej deťom ponúka? Najlákavejšia vec, ktorá na škole je to, že máme tu množstvo krúžkov, mimoškolskej činnosti, školský klub detí, do ktorého sa môžu deti od 1. ročníka prihlásiť, a ďalej od 3. ročníka deti majú vyučovanie zamerané na rozšírený vyučovací program anglického jazyka, s tým, že môžu pokračovať ešte potom od 5. ročníka ďalej na 2. stupni. Množstvo kurzov, výletov, školu v prírode, internetové krúžky, telocvičňu, môžu cvičiť. Proste bude sa im určite na našej škole páčiť. Zápisu do 1. ročníka sa zúčastnilo 90 budúcich prvákov, 50 chlapcov a 40 dievčat. Odklad bol odporúčený 15 deťom. Škola podľa týchto predbežných výsledkov predpokladá, že v ďalšom školskom roku otvorí 4 prvácké triedy a tiež 0. ročník. Momentálne máme asi 6 takých istých uchádzačov od 0. ročník a ešte uvidíme, ako deti budú mať odklad daný, takže podľa toho sa tá náplňnosť uvidí. Počas jarných prázdnin mnohé deti trávia čas so starými rodičmi či inými príbuznými. Niektorí však zostávajú doma a rodičia majú často problém, ako vyplniť ich voľný čas. Centrum voľného času v Starej Turej si pre deti pripravilo počas týchto dní voľna hneď niekoľko zaujímavých akcií. Počas jarných prázdnin už tradične pripravujeme majstrovstvá detí základných škôl, ktoré prebiehajú v dopoludňajších hodinách každý pracovný deň, s tým, že sa jedná o kolky, pucle, šipky, skrebl a človeče nehnevaj sa. Začiatok je o 10. hodine a bola by som rada, keby rodičia vodili alebo posielali deti naozaj na tú 10. hodinu, pretože tam vlastne sa deti delia do skupín a potom to robí problém. Ďalej by som chcela ešte upozorniť rodičov, ktorí by chceli deti poslať na tieto majstrovstvá, aby sem nevodili deti z materskej škôlky, lebo aj to sa nám stáva, že vlastne sem privedú deti ráno a myslia si, že my sa tu o nich postaráme. Majstrovstvá sú o niečom inom, takže len pre deti základných škôl je to. Centrum v spolupráci s mestom prišlo s nápadom vytvoriť miesto pre klub mladých ľudí do 30 rokov, ktorí majú veľmi nízky alebo žiadny príjem a takmer žiadnu možnosť zábavy. My sme v podstate naplánovali už priamo prvé stretnutie týchto ľudí. Mysleli sme si, že bude veľký záujem, pretože predsa len keď je človek doma, tak sa aj nudí a možno by rád vyrazil medzi ľudí. Trošku nás to sklamalo, pretože i napriek odozvám, ktoré sme počuli teraz z úst niektorých ľudí, že by prišli, tak vlastne na toto prvé stretnutie neprišiel nikto. Vyskúšame to otvoriť, tento klub, ešte od septembra, s tým, že budeme sa venovať propagácii v tomto
pol roku a uvidíme, s akou odozvou sa to potom stretne v tom septembri. Veľmi by som odporúčala tej vekovej kategórii od 18 do 30 rokov tento klub, pretože túto si vlastne môžu vybrať činnosť, akú budú chcieť, či budú chcieť pracovať na počítači, rôzne druhy cvičenia, môžeme sa venovať hraniu divadla, môžeme robiť rôzne spoločenské hry, môžeme robiť hry na rozvoj osobnosti. Proste niečo také, činnosť takú, aby, ako sa hovorí, nezakrneli doma, keď sú, a aby boli v spoločnosti druhých ľudí.